Zprávy televízie Severka. Biomasa. Združenie právnických osôb usporiadalo odborné podujatie pre študentov vysokých škôl a univerzít s názvom Potenciál spracovania odpadovej biomasy a jej energetické využitie. Konalo sa v Kysuckom Lieskovci. Cieľom prednášok bolo predstavenie potenciálu biomasy, predstavenie rôznych druhov biopaliv z biomasy, ich energetické využitie a návšteva výrobnej linky na drevné pelety v Združení Biomasa. A radi sme prijali toto pozvanie na tento informačný deň, pretože to, čo tu dneska odznelo, alebo 100% zapadá do problematiky, ktorú študujú naši študenti. Sú tu študenti hlavne z dvoch študijných programov. Jeden študijný program je environmentálna výrobná technika, druhý je procesné inžinierstvo. V rámci týchto dvoch programov sú predmety ako je napríklad zhodnocovanie odpadov, nízkoodpadové technológie. Okrem študijných predmetov prebieha u nás aj výskum, do ktorého sú zapájané študenti formou bakalárskych prác, diplomových prác, kde riešia konštrukčne peletovacie stroje, briketovacie stroje a rôzne zariadenia, ktoré patria alebo sú potom nainštalované do liniek pre spracovanie biomasy. Návštevou dnešnej prezentácie sme sa mali vlastne dozvedieť viacej o peletách, o spracovaní, výrobe. Podľa mňa je peletizačné linky a pelety sú vysoko využiteľné v dnešnej dobe. Ja určite tiež rozmýšľam nad budúcnosťou, čo sa týka pelie, čo sa týka energii a plánujem zmeniť aj doma. Určite kotol. Teší nás záujem študentov o túto problematiku a ako sme aj mali možnosť počuť, že už v dnešnej dobe zvažujú a rozmýšľajú, akým spôsobom budú vykrovať možno aj svoje budúcnosti, ktoré si v nedohľadnej dobe už začnú zariadovať alebo vybavovať a majú možnosť vidieť priamo v praxi tú efektivitu a šetrenie životného prostredia pri vykurovaní drevnými peletami. Samozrejme v týchto aktivitách biomasa neustále pokračuje a rozširuje, plánuje ďalšie exkurzie a ďalšie podujatia ešte aj do konca tohto školského roku, nielen pre študentov vysokých škôl, ale pre stredné školy. Najbližšie exkurzie sa pre študentov uskutočnia vo výrobných priestoroch Združenia Biomasa v Kysuckom Lieskovci už v máji a júni tohto roka. Televízia Severka. To sú informácie z vášho mesta. Naladte sa na Severku, jedinú naozaj žilinskú televíziu. Sledujte to, čo nás spája.